Iba jeden deň po ukončení zákazu športových podujatí sa automobiloví pretekári zo Slovenska, ale aj Čiech spoločne stretli na Slovakia Ringu v rámci podujatia Test Day 2020. Podujatie, ako aj jeho samotný názov napovedá, nebolo plnohodnotnou súťažou, ale vlastne iba testovaním pred sezónou. Keďže časomer bol rovnako prítomný, dohodnuté bolo, že konečné výsledky určoval best time, čiže najrýchlejšia jazda. Igor Drotár už od rána jazdil vynikajúce časy až na poslednú jazdu. Tá nakoniec rozhodla o jeho treťom mieste. Ja som bol veľmi prekvapený, lebo sa išlo 7 jazd a v podstate všetky som vyhral v rámci tej mojej kategórie plechových aut. A v poslednej jazde Gžip ukázal, že je majster a dal mi 1/100. Ako už Igor naznačil, druhá priečka patrila Gregorovi Gžibovi, jazdiacemu na rovnakej Škode Fabia R5 ako Drotár. Fajn, že sme tu pojazdili, tak sme sa bavili, že je to šťastie, že v koncu zastartovalo cokoľvek. Takže sme šťastliví. Dobre, že sa podažilo v rally kategórii vyhrať. No a víťazstvo si z Test Day Slovakia Ring odviezol Martin Juhás. Ten jazdil na Formule Renault. Samozrejme, formulku s tými rally a kopcovými autami nemôžeme porovnávať na okruhu, je vo výhode. Ale poviem úprimne, nečakal som takýto výsledok, takže tá snaha nebola márna. Po tomto testovacom dni by sa už mali rozbehnúť aj majstrovské súťaže. Kedy a kde sa tak stane, presne ešte nevieme. Jedno je isté, my pri tom určite nebudeme chýbať.